Ak hľadáš inšpiráciu, čo dnes cvičiť, vyskúšaj tento môj tréning, ktorý som išla dnes ja. Mala som 9 cvičení, ktoré som si rozdelila na 3 rôzne sety. V každom sete som mala 3 cviky v 3 super sériách, to znamená, že som sa snažila ísť tieto 3 cviky bez prestávky medzi nimi. Každý cvik bol na inú partiu, takže druhá partia zatiaľ oddychovala. A presne takéto tréningy mám rada, kde mám cvičenia v super sériách, pretože ušetrím veľa času na tréning a nemusí byť vo fitku 2 hodiny. Dnes som bola konkrétne zameraná na zadok, zadnú časť stehna, lítka, ramena a triceps. Každý cvik som sa snažila ísť do zlyhania a snažila som sa aj sústrediť sa na daný pohyb, pretože to je alfa omega pri cvičení. Vedieť sa sústrediť a byť tzv. Hlavou v svale. A do zlyhania znamená, že naozaj už to posledné opakovanie nevládzeš poriadne dotiahnuť ako tu na videu. Čiže neskončím len vtedy, keď si myslím, že už stačí, ale naozaj snažím sa ísť až dovtedy, kým tie svaly nepovedia, že koniec. Tento finisher som oľutovala už pri 25. opakovaní, že 100 opakovaní na hip thrust bude celkom au a fakt to extrémne bolelo, ledva som už vedela sedieť na tom zadku. Ale s takýmto výborným pocitom a s takou dobrou náladou som odchádzala z tréningu, takže choďte cvičiť aj vy.